Dobrý večer, som Jaroslav, som z Martina. Tak ako sa zvyšoval môj vek, tak sa aj zvyšoval počet mojich chorôb. Na ich liečbu bolo treba veľa chemických liekov. Minulý rok som sa stretol s ľuďmi, ktorí poznali produkty doktorky Nony. Oni mi ukázali inú cestu, ukázali mi, ako sa mám stravovať, preto som začal viac konzumovať zeleninu. Robil som zeleninové a ovocné šťavy, podporil som to i zeleninovým smoothie. Toto všetko som doplnil o výrobky doktorky Nony. Čo som dosiahol? Za 13 mesiacov som dosiahol to, že som schudol 17 kg, zlepšil sa môj krvný tlak, v diabetes mám veľmi dobré výsledky. Čo chcem dosiahnuť? Chcem dosiahnuť to, že schudnem ešte od nejakých ďalších 20 kg. Toto všetko za podpory doktorky Nony a bez chemických liekov. Ďakujem.